Boh vám dá všetko, čo potrebujete, podľa svojho bohatstva v sláve skrze Krista Ježiša. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Ako by nám ten, ktorý neušetril vlastného syna, ale vydal ho za nás všetkých, nedaroval s ním všetko. Veď všetko je vaše, či Pavol, či Apolo, či Kéfas, či svet, či život, či smrť, veci prítomné, či budúce, všetko je vaše. Vy ste však Kristovi a Kristus je Boží. Ako tí, čo nič nemajú a predsa majú všetko. Hospodin je môj pastier, nič mi nechýba. Hospodin, Boh, je slnkom a štítom, milosť a slávu dáva. Neodopiera dobro tým, čo žijú bezúhonne. Ktorý nás štedro zabezpečuje všetkým, čo potrebujeme. Veď Boh má moc rozhojniť vo vás všetku milosť, aby ste mali vždy a vo všetkom všetkého dostatok na každý dobrý skutok. Prajem vám príjemný a Bohom požehnaný deň.